Divadelné kombo je dobrovoľný divadelný súbor, ktorý v Bratislave existuje už niekoľko rokov. Štyria momentálni členovia divadelného komba sú napospol autori, interpreti, herci, speváci, výtvarníci, šepkári a režiséri v jednej osobe. Koncepcia ich hry, symfonické básne Cesta na severný pól, vznikla v roku 1978. Divadelné kombo hrá, spieva a tancuje. Pred odkrytým kanálom nezistil som, či tým niekto niečo mienil, keď kanál nechal len tak. Padol som doň, kým polohu som však tie chvíľu menil. Náhodilý chodec všimol si kanál i dierami dieru mrežou kanál rázne pricapil. Som prvý polárny pes Roalda Amundsena. Som druhý polárny pes. V skutočnosti som človek a narodil som sa 16. októbra. 18. zase. Pozor, 18. októbra. 18. októbra v jednej z početných hornoravských denín. Našťastie, pamätám si to veľmi presne. Narodil som sa v jednej z početných hornooravských dedín, kde teplota vzduchu, obzvlášť v zimných mesiacoch, klesá na neuveriteľných minus 30. Pri tejto príležitosti kravám zamrzajú chvosty do tvaru golfových palíc. Ja si zasa pamätám úplne presne, že som vtedy povedal, narodil som sa 15. marca pod Matúšovým hradom. U nás na Stretom Považí sme žiaľ extrémne teploty nezaznamenali. Ale vždy som sa chcel zúčastniť dobytia južného pólu. A ja som na to povedal. Ale je tu problém. Ako sklbiť lenivosť so ctibažnosťou? A ja? Ako vlastne ostať v miernom pásme a predsa byť pritom? Žiaľ Bohu, na Považí pól nemáme. Na Orave nie, povedal som vtedy veľmi trefne. Babia hora, celkom zbytočne. Nie je najväčším vrchom sveta a údajne podľa opakovaných nacionálne zameraných meraní ani pól. Vôbec doba nás predbehla, som vtedy poznamenal. Dňa 14. decembra roku 1911, keď Amundsen dobíjal pól, bol môj starý otec námezdným robotníkom a hrával na trubku. Všimnite si, zaujímavé, že pri tejto pasáži mi príde vždycky strašne ľúto. Sledujete nami demonštrovaný pracovný dialog, ktorý zaznamenala neúnavná magnetofonová páska počas našej práce na symfonickej básničke. Môj predok bol vtedy obyčajný zemen a pašoval kone. Ty na pol ani nepomysleli. Živili rodiny a potom bolo tu Rakúsko-Uhorsko. A ďalej som škodoradosne poznamenal, že hnilo. No mohli ísť oni na pol. Veď nebolo sociálnej istoty. Teraz už sociálnu istotu máme. Ale s cestou na pol nás všetci predbehli. Muži, chlapi, vy, čo vysedávate po večeroch, áno, vy, čo vysedávate po večeroch so spustenými nohami,
Aj vy, čo sedíte tu. Viete, prečo sa vybral Robert Falcon Scott dobiť Južný pól? A to z vlastného záujmu už roku 1911. Slečna biletárka, dovolte, aby som vám toto oné, že ste iba pred chvíľou prišli a už oné máte dočinenia so solidným telesom, kombom. Ten neduživý Angličan dokázal nemožné. Predstavte si, Scott si podá žiadosť na vedúceho polárnej výpravy. Dovtedy ešte Robert nevidel sneh, ale funkciu dostal. Mládenci, vy si tu tak sedíte. Čo ste urobili pre objavenie nového pólu? Zdá sa mi, že predpoklady na to máte. Neduživí ste, hoci sneh ste už asi videli. Tak potom prečo? Dolu podpísané divadelné kombo čestne prehlasuje, že dvaja členovia menovaného súboru sa v dňoch 16. januára 1978 až 21. marca 1983 zúčastnili dobrovoľného skladania symfonickej básne. Autori čestne prehlasujú, že pracovali výhradne vo svojom voľnom čase v priestoroch tomu vyhradených. Notový materiál si nakúpili z vlastných prostriedkov a využívali len hudobné nápady dostupné v našej literatúre. Symfonickým dielkom hodlali vzdať hold v prvom rade našim vzácnym rodákom, ktorí sa podľa vzoru Amundsena a Scotta v blízkej budúcnosti určite pokúsia dobiť Južný pól v ťažkých klimatických podmienkach. Pri ceste, na ktorý si bol, potkol som sa pred zakrytým kanálom. Teraz viem už, čo tým vlastne mienil alkohol, keď ma pod tú mrežu zatiahol.